Takže nazdar, ja vás vítam pri ďalšom videí a dneska to nebude klasické video, prišiel mi už dlho očakaný mikrofón, čakal som na 2 mesiace, pretože boli problémy s objednávkou. Najprv som im volal, že kedy to budú mať, to im trvalo mesiac, kým im to prišlo, takzvané na sklad, a furko odkladali, až to odložil o ďalší mesiac, takže nakoniec som objednávku tohto mikrofónu zrušil a objednal som si to z inej firmy a došlo mi to do 4 dní, pretože bol víkend a cez víkend sa nedočulo. A je to mikrofón Behringer C na účko ako USB, pretože klasický vstup by som do kompu nezapojil. A toto bude taká menšia rozbalovačka, povieme si o ňom trošku viac, ak vás to zaujíma, môžete to nechať bežať, ak nie, môžete to vypnúť, ja vás nenučím, sme demokratický štát. A ideme na to, že tento vrchný balík to by som mohol aj roztrhať, hľadám to pekne krásne, vidíte. Ja si to radšej rozostrihnem, lebo nechcem to tu párať. No. Takže tak. Uvidíme, že po tej pôvodnej firmy, čo som objednával, tam som to chcel objednať aj so stojanom a USB kábel. Bol tam, plus tam bol nejaký, dá sa podať, stojanček. A takže máme tu ďalší úžasný obal. Toto môžem trošku narezať. Máme tam aj, vidím, kopu nejakých drapov papierov. Teraz to zoberiem nožničkami trošku. Dúfam, že to nahráva tak, ako má a všetko vidíte. Ja nechcem nič poškodiť, ale vyzerá, že tu obal žiadne, no, klasické balenie, ako každá slovenská firma, 300 igelitov, ktoré ja musím potom takto rozstrihovať. A zobral by som to asi tak. Krása. Čo by sme mali? No to igelitu tam fakt nemohli dať viac. No, poď, poď, devča. A ešte to trošku odstrihnem. Sa tu s tým trápim. A už by to háda malo ísť. No. Vím, že to ide. Hop, hop, hop. Takže, asi tak. Toto môžeme vyhodiť. A konkrétne, čo tu máme? Máme tu nejakú úžasnú nálepku, potom nejaký úžasný katalóg s osvetlením a to ma mierne nezaujíma, takže to si odložím na bok. Tu máme čo? Áno, máme tu papier a tu už je ten konečný mikrofón, cenovúčko, ako som vravel. Dúfam, že je to dobre nasvietené, pretože mi tu trošku svieti slnko, tak uvidíme. Hádam, čo uvidíte a ja to idem otvoriť. Tak. A tu máme ešte tieto úžasné debiliny. To vylomím. Tak. Jedna by bola. Ešte druhá. Tak. To by už malo ísť. A máme tu náš úžasný mikrofón. Malo to pôvodne ísť v takom zabalenom balení, ale keďže ja som to objednal z tej inej firmy, tak to asi potrebovať nebudeme. Mám tu ten, dá sa poviem, môžete vidieť, že je tu, je to cena účko, vlastne toto je to osvetlenie, ktoré vlastne bude svietiť, keď to bude napojené. Vím, že tu je ten ABčkový kábel, takže toto by mal byť ten mikrofón. Uvidíme, to je vlastne tá skrutka a ako vidíte, je to klasická tá ABčková koncovka, vlastne to bude ten prvý vstup, ten kábel je tu. A vlastne ten USB pôjde rovno do kompu. Mám tu vlastne držiak, ktorý, počkaj, ja na to musím prísť. Toto je vlastne tá spodná skrutka, toto je vlastne držiak, to bude pripojené ku stojanu, ktorý momentálne nemám, ale pôjdem ho rýchlo ešte kúpiť, pretože to mal by prísť z tej pôvodnej firmy. A tu už je ten klasický kábel, čiže USBčko a vlastne ten vstup. Hop. Potom tu, ešte tu máme nejakú kopu idiotín, mal by tu byť aj nejaký balík softwaru, vidím tu drivery. A potom ešte nejaká úžasná knižka. Uvidíme. Takže to by bolo. Takže čo by som tomu mikrofónu povedal? Jas, je to vlastne, už dá sa povedať štúdio mikrák, je to USB, čiže možno to rovno pripojiť do kompu. Hľadal som v cenovej triede tých 50-60 eur, čo bol jediný takýto mikrofón, ktorý som, dá sa povedať, našiel. Áno, pravda, dá sa kúpiť aj mikrofón za 5 eur, za 10, tak to vám ho pekne ukážem, ako to vyzerá. Klasické kovová konštrukcia, takže hádam to, čo si vydrží. Uvidím, či preto budem musieť kúpať filter, ale hádam do toho tak hučať veľmi nebudem. Máme to pekné osvetlenie. Uvidím, ako tá kamera to zaostrí. Takže tak.
A našiel som tento mikrofón, dá sa to kúpiť od tých 52 až do tých 58, tá doprava niečo stojí. Dá sa to kúpiť aj, ja som to kúpoval v tom obchode, kde to vyšlo pre mňa nevýhodnejšie, ale potreboval som to už fakt, pretože na henty som nemal čakať, fakt, nervy čakať, bolo by k tomu aj púzdro, ale ktoré ako tak nepotrebujem. A vlastne tento mikrofón mi vyšiel, pravda, že dá sa mikrofón kúpiť, tento vyšiel za nejaký 58, potom ešte napríklad mikrofóny za 70 eur, čo už fakt ja investovanie do toho nemiením, a potom už tie mikrofóny idú od 100 nahor, 200, 250 a takto, takže uvidíme. Ja ešte urobím taký menší testík, vlastne toto je tá kovová podložka, pravdepodobne to budem musieť odšrobovať, ak myslím, hej. Toto je vlastne taková podstava, ktorú odšrobujem. A teoreticky mal by tu ísť ten držak, ako vidíte, krásne, vlastne ono to padne a ja to môžem rovno zašrobovať, tým pádom ten držak, hop, a vlastne toto už pôjde rovno do stojana a tu už pôjde vlastne ten USBčkový kábel, hop, a bude to pripojené. Ja teraz ešte pôjdem rýchlo skočiť pre ten stojan, takže za chvíľku som naspäť a už si to kompletne zložíme a urobíme si, dá sa povedať, taký menší zvukový testík. Takže ja som späť a už mám aj stojan, ktorý teraz vybarím. Rýchlo som si skočil do Žiliny ho kúpiť, pretože sa mi naozaj nechcel čakať do zajtra. Už sa nám pomaly smelo, tak som zasvietil svetla. Dúfam, že čo si naozaj uvidíte, a je to rýchlo balené, pretože som to kúpal rovno z predajne a je to vlastne taká kovová noha alebo ten kruh a vlastne tá tyčka, ktorú vám vlastne jednoduchá tyčka, Storm King stojan, čo vlastne tyčka a vlastne tá podstava, takže nejak takto, to vidíte, nevidíte, nevidíte. A jednoducho čo spravíme, my vlastne našrobujeme, ja to rýchlo teraz musím poskladať, bral som si aj ten držiak, pretože som to potreboval skúšať, či bude pekne pasovať, takže toto je ten stojan. Teraz jedine čo spravím, budem musieť znova ošrobovať od ten spodok toho mikrofónu. A poď, poď, poď. Dám tam vlastne teraz znova ten držiak. Napríklad, ja to budem si takto. A znova tam zašrobujem tú krytku. Hop. Všetko to ešte doladím, aby som to potom mohol rovno použiť. Zaťahnem to. Tú nožičku vlastne na naspäť a ono, ak tu vidíte, tam je vnútri taký ako keby nadstavec, ktorý vyšrobujem, aby to pekne držalo a už vlastne našrobujem tú onú nohu alebo držiak alebo stoja na to. Teraz asi neuvidíte celý mikrofon, trošku to škrípe, dotiahnem to a tým pádom už máme mikrofon hotový. Ja neviem, či to vidíte celé. Tak to nejak to takto krásne ukážem. A jednoducho, ja tam už pripojím iba tú pripojku. Tým pádom nejak takto. A máme to hotovo. A môžeme sa pustiť do nahrávania. Ináč ja som teraz asi zistil, na čo je vlastne toto, ten nadstavec. A hneď vám to ukážem, alebo ako to ja môžem využiť. Tým pádom, ja vlastne musím odšrobovať znova tú nohu. Aha, to je len taký mini experiment. Tu nohu celú dám preč, mikrofón si položím pomaličky. Ošrobujem do stojan, vlastne našrobujem tam ten nadstavec, iba trošku. A toto môžem trošku nakriviť. Si to prichytím zo spodu. A už iba vlastne našrobujem ten držiak. Hop, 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 trošku sa mi to moce. Ale to nevadí. A tým pádom môžem mať aj niečo pekné, také je to. To by bolo všetko, ja to zmontujem do toho pôvodného štádia a pôjdeme si trošku otestovať náš zvuk a dúfam, že uvidíte ten rozdiel, asi aj preto som to kupoval. Takže čaute a vidíme sa už pri skúške. Takže nazdar, nazdar, vy ma počujete už z nového mikrofónu. Dúfam, že znem oveľa kvalitnejšie, oveľa lepšie a podľa mňa znem aj trošku reálnejšie ako v reálnom živote. Predsa len ten mikrofón s kreatívou,
to dá sa povedať strašne skresľoval a plus mal tú nevýhodu, že mne stačilo posunúť o centimeter a tá hlasitosť bola iná, predsa len to začalo hučať a podobne. Takže asi tak, môžete to sami ohodnotiť, ja si myslím, že je to úplne pecka oproti tomu, čo bolo pôvodne, že tie let's play po zvukovej stránke budú vyzerať o mnoho, mnoho lepšie. Mne sa zdá, že je to fakt bomba, môžete sami ohodnotiť. Toto bude asi tak všetko dnešnej rozbalovačke a už sa vidíme na budúce pri normálnej let's play s novým mikrofónom, na ktorý sa veľmi teším a môžete sa tešiť aj vy. Ja sa s vami lúčim, majte sa a nazdar!